Ahoj všetci milovníci vína, zdravím vás pri našom seriáli Urob si ho s nami, urob si s nami vínko. No teda, náš seriál, skôr sa jedná o seriál Mariana Senku, ktorý to pre nás pripravil úplne že jednoducho a blbovzdorne, snáď. A poďme si pozrieť teda druhú časť omletí, takže príjemné pozeranie, není to vôbec dlhé, je to v podstate krátke. A na konci bude Marian rád, keď sa mu povedzme nejako poďakujete, keď si vymeníte s ním svoje vlastné myšlienky, nápady, postrehy, dáte mu nejaký ten like, ale možno aj dislike, a keď mu povedzme aj darujete nejaký finančný obnos na jeho číslo účtu, ktorý nájdete v popisku videa. Takže dnes sa oberala odroda Miller Thurgau. Máme tu cca 400 litrov hrmotu. Predpokladám, že z toho bude nejakých 260 litrov muštu, keď to vyprešujeme v tomto lise. No, jedinú vec chcem podotknúť, keď zomeliete strapce, a máte aj odstrapkovávač, čo by bolo ideálne, pretože sa zbavíme strapiny, hej, ktorá je tu. My zo strapiny nepotrebujeme prakticky nič vydolovať, pretože sú tam iba triesloviny a budú nám robiť horkosť vína. Takže toho je dobre sa zbaviť a máme tu to, čo potrebujeme. Z tohto bude víno, najskôr burčak, potom víno. Prvá vec, odporúčam to zasíriť. Či si už kúpite tekutú síru alebo práškovú, to je úplne jedno. V momente, ako vy pomeliete strapce, nastáva proces oxidácie. To hrozno, sem tam sa nájde hnilá gulička. Sú tam rôzne, prebiehajú tam už kvasiace procesy, octové kvasenie a podobné veci, ktoré sú nežiaduce. My to týmto sírením zastavíme a potom proces kvasenia si nasmerujeme spôsobom, akým chceme my. Ale ide o to, že ak oxidatívne tóny vám potom môžu sa preniesť až do vína, čiže už potom sa toho nezbavíte iba sírením, a preto je dobre to urobiť na začiatku teraz, aby nám tie šupy neoxidovali a nevytvárali rôzne pachute, ktoré už v mladom víne nemajú čo robiť. Ale to je na každom vec, ako to bude robiť. Ja to takto robím. Mne sa to osvedčilo. Pomelem, prisírim to. Treba sa držať návodov, teda pokynov, ktoré uvádza výrobca. Väčšinou je to 10 gramov na hektoliter hrmotu. To je to základné sírenie, tým nič nepokazíte. To, či to už necháte takto ležať do druhého dňa, je na vás, aby ste získali lepší buket, aby to víno bolo plnšie, alebo použijete nejaký pektolytický enzym, ktorý dostanete kúpiť v obchode a po 2-3 hodinách môžete prešovať a vymačkáte z toho úplne všetko. Takže asi toľko na začiatok.